Cestička do 19. storočia. Rýžovisko, hrachovisko, jačmenisko a za tým boh vie čo. Igor prieskumník. Igor a hlas. To je hrách. Čo je to? To je hrách. Si myslí. Fakt? Taký bobuľovec to je. To je olej. Olejnatá plodina. Áno. A vnútri je čo? Také veľké fazule, olejnaté. A chuťnaté? Daj si, je to hrách. Hrách? Fantastický. Isto, iste. Hrachovnica olejnatá. A celé pole. Fakt. A kvitne modro-bielými kvietkami. Zaostríme na detail. Modrý kvietok a hneď vedľa biely kvietok. No, Igor, teraz to vysvetli, prečo. Jedno je samčie a jedno je samičie. Dobre, nie? No, panoráma to chce, to bude dobrá panoráma. Ale to by chcelo sa zachytiť na niečo. Nie, nemusíš, to udržíš. Si máš fotky tu. Postihnutý, no tak. Plážové kúpalisko. Filmári na brehu. Ježišmaria, tu je sexu, podívaj sa na to. Natoč to. Igor, mohol by si jej pomôcť s tými vlasami. Ak si dám dole klobúk a zapískam, tak odpadne. Počkaj. Teta! Teta! Teta Tomášiková. No, pozri sa. Yes, OK. Very good. Yes. Yes. To je sranda, čo? Padli plavky, dvaja zberezať. Hej. Teraz neviem, či dá ešte jedno kolo v tejto stále. Dá ešte jedno kolo.
Không có thể bà toàn đang quay để gì. Tento vyrazil na Santovku, pozri koľko má banda. Výlet do dedinky na 18. storočie, akorát, že sa blížime asi do 17. A myslíme si, že sme sa stratili. Dedina je ďaleko vpravo. Tam vole, kde je to ešte ďaleko. Bože, bože. Toto je jediná obživa domáce obyvateľstvo v tejto oblasti. Hrachy. Alebo niečo podobné. Políčka, políčka. Všade dookola buš. A tam vzadu ďaleko vidno našu pagodu jednu druhú. Ale my sa vzdialujeme na druhú stranu. Až stratíme. Skupinka bušmanov váhavo pokračuje dopredu. A sme stratení. Nejaký bušman ide pre vodu. Hello! Minglava! Poď, poď. Á, okej, okej. Dobre. Poď, poď, poď. Domáci na políčku, rovno tu aj bývajú, na čo by chodili taký kus do dediny. Akurát voda im chýba, musia ísť pre ňu. Záujemci o vilu si ju prezerajú, možno, že kúpime nakoniec. Boris, ako sa zje, spadne. To bude sežraný od termita. Účtovná hodnota 10 000, tržná 500 čatov. Minus 300. Veď ale sa posadila dobre do tieňa, akože tam dobre vidno. Tak ja taky nejprv vysadila na slnku, že tam teplo. Veď ale sa ideme fotiť. Jak sa ti ide? Výborně. To som rád. Tak k závěr bude nějaká hospoda nebo moře, tak to nemá. Narazili sme na hlavnú cestu, okresku. A snad nás dovedie už do dediny. Aká je vysušená? Dno voľajakého ryžoviska. A ďalej, a ďalej, a ďalej, a ďalej. V nemom úžase hľadíme dopredu a čo nevidíme, náš cieľ. Tak a zblízka to vyzerá takto. Dedinka ako vyšitá. 18. storočie. Dedo, víš, ako sme myšli? Babička rozdáva darčeky. Oni asi vedia, že prichádzame, tak všetko ide na tento.
Čau, kočky. Musíš mať. Dielka. Takto to vyzerá. Junáčik už má. Dělej mi tu na to, bože. Dost. No to je asi jediná pitná voda tu, čo? Celá dedina tu chodí. Jak si to dá na tú hlavu? No tak to je asi lepšie jak z Iravády, neboj sa. Dole na hlavu. No sa, jak si to urobí. No a ten šup. No to na ty. A je to. A už si hrdo vykračuje. Ukáž to tam má, no aj dýko, jasné, no. Aj veľkému dáme. Aj ty chceš, no tak poďme, ty na vere. A tam má 2 kýble na hlave, Igor. Profesionálka. Počkaj, Igor, dáva to si akurát. To je rušné jak na Václaváku. Čeče.